Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, ako stiahnuť promoc do Eurotrack simulátoru. Takže poprvé pôjdeme na Google a napíšeme si do vyhľadávača promoc a pôjdete na túto stránku. Nechoďte na žiadne fejkové, lebo aby ste si stiahli hacky. Tu máte Európu, Kanadu, toto je Ázia, The Great Steppe, tam máte aj púšť. Middle East, to je východná Európa, teda Ázia. A ešte tu máte nejaké accessories a tak, akože doplnky na kamión. Ale my si v tomto tutoriále ukážeme, ako stiahnuť Európu. Takže kliknete na Európu. A musíte si najprv stiahnuť súbor dev. To budete mať ako keby reálne značky, reálne pumpy. Kliknete na vygenerovať. A potom tu máte takto dev, súbor. Potom pôjdeme späť, dáme ísť na krok 2. A tu sa dosúvame k veci, ktorá je akože, toto za 1 euro odporúčam, že úplne na 100%, pretože toto sa bude načítať aj stiahovať 3 hodiny, lebo tu máte 11 súborov a max 2 naraz sa budú stiahovať, takže to bude trvať dosť dlho, lebo sa aj niečo chvíľu aj stiahujú. Takže ukážeme si aj 2 spôsoby, len ja nebudem všetko stiahovať, pretože by to trvalo moc dlho, ale je to také isté, ako keby ste stiahli jeden súbor, len v tom jednom súbore za to 1 euro máte jeden súbor, kde všetko, keď to otvoríte, tak sa vám ukážu všetky súbory, ktoré stiahnete tu. Takže v jednom súbore máte všetkých týchto 11 súborov. Ale tu to budete musieť stiahnuť všetkých 11 súborov postupne a tu ich budete mať v jednom súbori tých 11. Takže keď si to chcete stiahnuť, tak zadarmo kliknete toto a všetko toto si budete musieť stiahnuť, všetko toto. Kliknete na to a tu budete mať čiaru. Zatiaľ môžete tam stiahnuť aj druhú, ale mne to nikdy ani nefungovalo, aj keď to síce píše, ale tak. Potom, čo všetko toto stiahnete, tak pôjdete ísť na krok 4. Tak v takomto poradí si stiahnete tie módy v tomto poradí, v tej hre. Ja vám po tomto poradí aj ukážem. V takomto poradí a potom, keď to máte, tak zoberiete si tie súbory a odporúčam urobiť priečinok promoc a dať si tam všetkých tých 11 súborov. Potom otvoríte priečinok, kde ste si ich dali a tu máte všetky veci, čo ste si stiahli a toto všetko, čo ste si stiahli alebo kúpili za to 1 euro, tak to urobíte tak, keď si to kúpite za to 1 euro, že zoberete ten promoc a dáte extrahovať tu, alebo extract here, to po anglicky tam majú počítače a potom na to kliknete a vám to extrahuje a urobí tieto súbory, ktoré si stiahnete buď zadarmo alebo za peniaze. Ako som hovoril, odporúčam zadarmo, lebo je to oveľa ľahšie a nie, za peniaze. Keď si stiahnete tých 11 a je to zadarmo, tak to bude dosť dlho trvať, ale tak keď nechcete dať to euro, tak budete mať taký istý zážitok v tej hre, takže budete to mať rýchlejšie, keď si to kúpite, ale aj keď si to stiahnete manuálne, tak to bude to isté. Potom toto zoberete a dáte do priečinka, pôjdete na Steam, pôjdete do knihovne a kliknete na toto, dáte vlastnosti, pôjdete na súbory, dáte procházet, potom toto si dáte preč, aby to nezavadzalo a máte tu takto. Toto zoberete, tieto veci a dáte ich sem. Ale ja som klikol na krížik, lebo ich tu už mám. Takže aby si mi tu zase nedali, aj keď ono by sa to skopírovalo, ale to je jedno. Dáte to proste tam, vložíte
A potom môžete ísť už do hry. Takže zapneme Eurotrack Simulator. Takže sme v hre teraz. Kliknete na modifikácie. Tak a sme tu. A potom sem si vyhľadajte promoc, napíšete sem promoc. A potom ja nemôžem vyhľadať, lebo mám na P začiatok natáčania. Skrátka je to, že nemôžem napísať promoc. Takže túto máte promoc. Podľa toho môžete si zastaviť video a v takomto poradí si to stiahnuť. Prvé bude moc, Access Package a potom tieto ostatné. Ukazuje to aj na tej stránke, len keď chcete, že vás to mýli, tie mená tam a tu, tak môžete si to takto, jak to ja mám v poradí. Keby ste chceli, môžeme si urobiť aj tutoriál na Rusmap, to pridá Rusko. Aj na The Great Steppe, to je vlastne to isté, len je to oveľa ľahšie. A pridá vám to Kazachstan a tam tie azijské krajiny, nie celú Áziu, ale niečo z toho. Takže a dúfam, že sa vám tento tutoriál páčil a keď budete chcieť tutoriál na Rusmap, tak napíšte do komentárov a dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!